Slovenským internetom sa šíri nový zaujímavý phishingový útok, ktorý tentokrát zdánlivo peniaze nepýta, ale ponúka. Ako presne funguje, nám povie v podcaste Share redaktor Živé.sk Martin Hodás. Ja som Maroš Žovčin. Martin, ahoj, tak naozaj nám peniaze ponúka? Aj Maroš, bohužiaľ, opäť platí, že nie. Takže čakáme ďalej na ten scam, kedy konečne nám niekto tie peniaze reálne pošle. Čakáme ďalej a skúšame ich húžev na to. A v čom to teda spočíva? Lebo bavíme sa o phishingu zameranom na zákazníkov Orange, je to tak? Zameranom na zákazníkov Orange a aj Telekomu. A je to cieľené, že oni vedia, že kto má toho operátora, alebo to posielajú plošne všetkým a dúfajú, že medzi tými obeťami budú aj zákazníci Orange a Telekomu? Už tradične to nie je cieľené, ale posielajú to plošne a dúfajú, že tí, na ktorých to pasuje, že sú naozaj zákazníci Telkomu alebo Orange, takže sa chytia. Treba ale povedať, že nahrávame stredu večer a na teraz neregistrujeme varianty tohto podvodu zamerané na O2 a A4, ale pokojne sa tak môže v najbližších dňoch stať. Takže treba si na to dávať naozaj pozor, že keď takáto komunikácia niekomu do mailovej schránky príde, tak treba spozornieť. No a o čo sa teda jedná, to sme zatiaľ ešte nepovedali. Čiže príde niekomu e-mail, alebo môže to byť SMS-ka, alebo ako to má podobu a čo sa v nej hovorí? Sú to phishingové e-maily, konkrétne hovoriace o cashbacku alebo o nejakom preplatku za mobilné služby. Takže napríklad vám príde e-mail s predmetom, že vaša faktúra bola zaplatená dvakrát. A teraz si to rozklikneš, a v tom maile je napísané, že došlo k chybe, vaša posledná faktúra bola zaúčtovaná dvakrát, boli vám dvakrát stiahnuté peniaze a ak chcete, aby sme tie peniaze vrátili, tak postupujte nasledovne. No a tam je uvedené tlačítko, ktoré ťa presmeruje na zase nejaký konkrétny phishingový web, kde proste v tom konečnom kroku máš zadať informácie o svojej platobnej karte, aby ti oni akože poslali ten preplatok na tvoj účet. Teraz je to štandardná vec? Robia operátori takúto vec, že ti navrhnú spätné poslanie peňazí, alebo to je že úplne vymyslené? A druhá vec, že prečo späť na kartu? Nemalo by to byť, že na účet? Operátori upozorňujú, že oni takýmto spôsobom nekomunikujú a veci takto neriešia. A aj ako hovoríš, úplne vo všeobecnosti platí, že pokiaľ peniaze príjmaš, tak nemá si kto od teba prečo pýtať kompletné informácie o platobnej karte, vrátanie dátumu expirácie, overovacieho kódu a tak ďalej. Dokonca myslím, že ono by sa to dalo na tú kartu vrátiť vlastne v rámci store na tej platby, nie? Keď už by aj to bolo tak, ako oni tvrdia, nie? Že vlastne ten, kto tú platbu prijal, tak by ju mal vedieť vrátiť bez toho, aby si znovu musel zadávať nejaké údaje ty. V podstate áno, oni vedia, odkiaľ tie peniaze prišli a vedia, kam by ich mali vrátiť. Takže za bežné okolnosti toto by nemal byť problém. A ako prišli k tej sume? Lebo pokiaľ je to, že si zaplatil dvakrát, tak by to mala byť suma zodpovedajúca presne nejakej výške tvojho posledného paušálu, nie? Tak ty máš v rámci paušálu zvyčajne predplatené nejaké objemy, minúty, SMS-ky, dáta a vždy sa môže stať, že to buď prekročíš, alebo že si volal na nejaké číslo, ktoré je účtované samostatne a tak podobne. Takže tá finálna suma na konci mesiaca alebo na konci účtovacieho obdobia ti úplne presne nekorešponduje s tým, čo je ten základný poplatok za paušál. Takže tým ľuďom to proste nemusí prísť nejako veľmi čudné, že tá suma nie je úplne presná. No a my sme sa konkrétne stretli so sumou okolo nejakých 25 eur, čo nie je veľmi veľa, ale zároveň to ani nie je málo, hej, že bežne keď sú skémy, kde podvodníci sľubujú peniaze, tak väčšinou ide o nejaké miliónové dedičstvo nejakého afrického princa alebo nejakú medzinárodnú lotériu, do ktorej si sa nezapojil. Ale toto je také viac menej nenapadné, že je to nejaká neveľká suma, ale zároveň ani nie je taká malá, aby proste si nechcel, že keď ti niekde visí 20-30 eur preplatok, tak aby si ju nechcel naspäť. Áno, 25 eur je tak akurát, že to už si dáš tú námahu, aby si urobil nejakých pár klikov. Hej, presne tak. Nie je to, že je to proste že 0,4 centy alebo tak. Ale nie je to tak veľa, aby si to začal okamžite podozrievať. Hej, vo veľa prípadov to tak môže byť. A tým je vlastne ten podvod taký zákerný alebo taký nebezpečný, že naozaj môže viacero ľudí, ktorí by sa bežne nenachytali, tak môžu v rámci nejakej nižšej ostražitosti na to jednoducho náletieť a nedať si pozor. Navyše z toho, čo vieme,
tak tí podvodníci sa to snažia hneď aj zneužiť. Že ty, keď zadáš tie informácie do tej falošnej platobnej brány, tak hneď o teba pýtajú aj overovací kód do 3D Secure, čo vlastne naznačuje, že oni sa už na pozadí snažia obratom vykonať nejakú tú falošnú transakciu a podvodnú transakciu, v rámci ktorej ťa okradnú. Takže naozaj tam v priebehu sekúnd môže dôjsť k nejakej tej finančnej škode a navyše už teda zároveň majú tie tvoje platobné údaje a môžu to využiť aj na nejaké opakované platby, hej, lebo stále existujú spôsoby, ako zaplatiť na internete len čisto vďaka údajom o platobnej karte aj bez toho, aby ten podvodník poznal kód 3D Secure. Aha, čiže tá samotná prvotná platba je vlastne len taký úvodný skem, ale tým, že získajú tvoje údaje od karty, tak ju môžu ďalej zneužívať následne. Hej, tak akože v tomto prípade už tá výška tej sumy zrazu dáva väčší zmysel. A vedel by som si predstaviť, že vďaka tej relatívne malej sume to môže byť aj veľa úspešnejšie. Áno, určite. Poznáme podvody, kde tie ukradnuté sumy sa pohybujú radov v stovkách eur. Takže tam je potom dôležité aj to, že ako má človek nastavený limit na karte na internetové platby. Ale zase, keď vykonávaš viac platieb v menších sumách, tak ono sa to aj tak dokáže nazbierať. Hej. Takže naozaj tým základom je tá opatrnosť. No a v tomto smere bol oveľa lepšie spracovaný ten podvod v prípade Orange'u, lebo tam, keď si klikol na to tlačítko v maili, tak ťa to presmerovalo na falošnú stránku operátora, ktorá bola naozaj graficky vernou kópiou jeho oficiálneho webu, a následne tam si zvolil platobnú metódu a zobrazila sa ti zase kópia reálne používanej platobnej brány na Slovensku. Takže čo sa týka toho vizuálu, tak naozaj to bolo po celý proces toho podvodu, to bolo naozaj verne spracované. No a ten telekomácky podvod zase bol taký odflaknutejší, by som povedal, a tam bola veľa väčšia šanca, že si to bežný človek všimne, že niečo tam proste nesedí. Tam napríklad vôbec nebol web operátora zahrnutý, tam ťa to presmerovalo rovno do takej graficky odflaknutej platobnej brány a bolo už na tebe, či ti dôjde, že niečo tam vlastne nesedí, že prečo teba vlastne pýtajú peniaze. A ty si zdôrazňoval, že nahrávame v stredu večer a môže to vyzerať o pár dní inak. To znamená, že tá obava je aká? Že by tento model bol kvázi replikovaný aj na ďalších operátorov? Áno, že vlastne v najbližších dňoch môžeme vidieť ďalšie varianty tohto skému zamerané na klientov Štvorky a O2. Takže treba si dávať pozor, aj keď ste klientom týchto operátorov, a nepovedať si, že proste vás to netýka, že vám proste keď príde e-mail od Telekomu alebo Orange'u, tak viete, že sa vás to netýka, lebo proste nemáte u nich služby, ale pokojne sa môže stať, že cez víkend alebo v pondelok, že vám príde podobný mail z O2 alebo zo Štvorky, a jednoducho keď vám vtedy neblikne tá červená kontrolka, tak veľmi rýchlo aj vy môžete prísť o peniaze. Je to celku jednoduchý, ale zároveň taký šikovný útok alebo phishing. Ja sa len bojím, keď prídu tie ešte oveľa personalizovanejšie, lebo povedali sme, že toto je ten stále kvázi všeobecný útok, že útočí plošne na všetkých a dúfa, že niektorí sa v ňom nájdu. Ale hovorili sme aj na začiatku roka v našom podcastovom špeciáli, že už tento rok očakávame aj podobné útoky, kde už bude figurovať nejaký tvoj osobný údaj alebo takéto veci, ktoré v tebe vyvolajú ten pocit toho, že skutočne ide od toho, za koho sa vydáva, pretože bude disponovať nejakými údajmi, ktoré nikto iný by nemal mať. Takže to ešte len bude zaujímavé. Mne sa napríklad minule stalo, že mi zavolalo nejaké slovenské číslo a niekto s zahraničným prízvukom sa mi prihovoril, že pán Maroš, potrebujeme vám vrátiť, neviem, nejakú sumu peňazí alebo niečo také, a kde vám ich máme poslať, a to už bolo celkom také strašidelné. No už dnes máš na internete strašne veľa rôznych únikov dát z najrôznejších služieb a ty v podstate nikdy nevieš povedať, že ktorá služba do akej miery myslí na tú bezpečnosť používateľských dát, hlavne tie menšie alebo novšie, ktoré jednoducho nemajú ešte takú tú históriu a nevieš posúdiť objektívne, že ako na tom sú po tejto stránke. Hlavne umelá inteligencia teraz už umožňuje toto spracovať tak, ako tie farmy útočníkov z východu proste nestíhali, a vie to robiť aj oveľa lokalizovanejšie, čiže máme sa na čo tešiť a je fajn, že to sleduješ a rozoberáme v podcastoch, takže tento
formát asi budeme opakovať častejšie, upozorňovať na hrozby, ako bola napríklad aj táto, a snáď nebudeme musieť, ale zrejme asi budeme musieť sa baviť aj o nebezpečnejších hrozbách, sofistikovanejších, čoraz personalizovanejších a tak ďalej. A ďakujem, že si si našiel čas. Ak by niekto chcel ešte počúvať ďalej, tak v stredu vyšiel veľmi zaujímavý podcast s onkologom Štefanom Korcom o tom, ako technológie pomáhajú v liečbe onkologických ochorení a ako aj umelá inteligencia v budúcnosti môže napríklad navrhovať priamo lieky špeciálne nastavené na konkrétne typy individuálnych nádorových ochorení. Je to veľmi zaujímavé rozprávanie a určite ho odporúčam. Martin, ďakujem ešte raz a počujeme sa zase niekedy na budúce. Ďakujem aj ja, ahoj.